Ahojte, ja som Michal, som z Bratislavy, vyštudoval som všeobecný manažment a v súčasnosti pracujem ako obchodný manažér v digitálnej agentúre, pomáham konateľom a firmám, ako zefektívniť ich digitálny marketing. Ale keďže práca obchodníka a celkovo život, by som povedal, prinášal rôzne stresové situácie, hľadal som spôsob, ako sa uvoľniť po práci alebo pred prácou, tak, aby som vedel svoj výkon podať na 100%. Skúmal som rôzne metódy a spravil som si z viacerých metód takú vlastnú, ktorú by som vám chcel dneska ukázať, ktorú by ste vy mohli buď ráno pred prácou alebo pred školou na 5 minút si spraviť, alebo večer pred spaním, tak aby ste sa uvoľnili a aby ste vedeli buď v tej práci alebo v škole podať 100% výkon, alebo aby ste boli uvoľnení a pripravení na spánok a aby ste si lepšie oddychli. Takže poprosím vás pred kamerou, ale aj tu prítomných, uvoľnite sa, dajte sa do polohy, tak aby ste boli uvoľnení, aby vás nič netlačilo a zavrite si oči. Táto metóda je v rámci zdravíčka, v rámci životológie a ako som spomínal, ak budete takéto metódy robiť povedzme raz do týždňa stačí, tak vám to pomôže cítiť sa lepšie, myslieť zdravo a myslieť pozitívne. Takže poprosím vás, zavrite si oči. Hlboký nádych. Výdych. Ešte jeden nádych. A ešte jeden hlboký nádych. Počas celého cvičenia majte zavreté oči. Predstavte si, že ste v príjemnom prostredí, kde sa cítite bezpečne. Pred vami sa nachádza schodisko, ktoré má 10 zázračných schodov. Postavte sa na schod číslo 10, schod číslo 9, 8, začínate sa uvoľňovať, cítite sa v bezpečí, cítite okolo seba lásku. 7, 6, 5, ako idete hlbšie, cítite okolo seba bezpečie. 4, 3, 2, 1. Nachádzate sa v bezpečnom prostredí. Pred sebou vidíte zázračné kúzelné dvere. Vidíte spoza dverí, že vychádza svetlo, ktoré je plné lásky. Prídite bližšie k tým dverám a otvorte ich. Za týmito dverami sa nachádza miestnosť, ktorá je naplnená svetlom. To svetlo vám dodáva energiu a cítite z tohto svetla lásku a bezpečie. Nachádzate sa v miestnosti, kde je dopravný prostriedok. Môže to byť ľubovoľný dopravný prostriedok, môže to byť vzducholoď, môže to byť raketa, môže to byť loď. Príďte bližšie k tomuto dopravnému prostriedku a nasadnite. Zapnite si bezpečnostné pásy a uvoľnite sa. Ten dopravný prostriedok sa rozbehne jemne pomaly a zavedie vás niekam do tela, do časti vašeho tela, kde sa cítite bezpečne. Môže to byť srdce, nohy, mozog, žalúdok, môže to byť hocikde, môže to byť aj sval, môžu to byť vaše žily, hocikde. Len sa nechajte unášať týmto dopravným prostriedkom a verte, že
tá časť vašeho bytia, ktorá riadi tento dopravný prostriedok, vie presne, kam vás má zaviesť. Po chvíľke sa nachádzate na bezpečnom mieste, niekde v tele. Rozhliadnite sa okolo, ako to tam vyzerá. Môžu tam byť trebárs aj stromy, môžu tam byť zvieratá, môže to vyzerať autenticky, napríklad keď ste v srdci, môžu tam byť žily, môže to vyzerať hoci ako si predstavujete. Cítite z tohto miesta bezpečie a radosť. Teraz sa uvoľnite, založte priateľský táborový oheň. Tento oheň symbolizuje bezpečie. Sadnite si k nemu a uvoľnite sa. Budeme si teraz dávať posilňujúce vlastnosti. Budeme si dávať najprv balóny rôznych farieb a každý balón bude predstavovať nejakú posilňujúcu vlastnosť. Takže chyťte prvý balón, ktorý je červený a je naplnený láskou a radosťou. Chyťte tento balón, priložte si ho k ústám a nadýchnite do seba tento balón, ktorý je naplnený láskou. Veľký nádych a nech vám láska naplní celé vaše telo. A výdych. Ďalší balón bude oranžový, ktorý je naplnený energiou a dobrou náladou. Nadýchnite do seba túto energiu a náladu. Ďalší balón bude naplnený sebavedomím, bude čierny. Chyťte tento čierny balón a nadýchnite do seba sebavedomie. Hnedý balón, ktorý bude naplnený odvahou. Nadýchnite do seba túto odvahu. Potom ružový balón, ktorý bude naplnený láskou k sebe, pretože je dôležité, aby ste mali radi samého seba. Veľký nádych. Potom modrý balón, ktorý bude naplnený motiváciou, tak aby ste zvládli pracovný deň naplno. Veľký nádych. Tieto balóny môžu byť rôznych farieb, môžu byť naplnené rôznymi vlastnosťami, ktoré vás napadajú. Môžu to byť rôzne ďalšie. Bežne, keď si robím túto metódu, tak to môže byť aj 15 vlastností. Sú to vlastnosti zamerané na pocity, ktoré ma zrovna vtedy trápia a snažím sa s nimi pomôcť samému sebe. Takže ak vás napadajú ešte nejaké vlastnosti, kľudne si ich dajte a nadýchnite sa. Výborne. Celé vaše telo je teraz naplnené láskou, odvahou, sebavedomím a tými ďalšími vlastnosťami, ktoré sme dali. Vy máte stále zavreté oči, ale pri tom ohni sa postavte, kde ste vnútri toho svojho tela a rozhliadnite sa na to miesto. Všímajte si, že to miesto sa troška zmenilo, je radostnejšie, troška inak vyzerá. Trebárs, keď ste tam predtým videli stromy, tak teraz je tam viacej tých stromov, sú viac zelené, je tam viac zvierat, to miesto vyzerá šťastnejšie, je tam viac farieb.
spýtajte sa toho miesta vo vašom tele, že či je niečo dôležité, čo by ste sa mali naučiť, alebo nejakú myšlienku, či by vám chcelo dať. Napríklad mysli pozitívne, alebo odpusti tomu svojmu kamarátovi, ktorý ťa včera nahneval, alebo dneska cez deň šéf ťa mohol nahnevať. Výborne. Choďte späť tomu dopravnému prostriedku, ktorý vás doviezol do tohto miesta a bezpečne sa dopravte zase do tej svetelnej miestnosti naspäť, z ktorej ste odchádzali. Pred sebou prejdete späť tým 10 schodom, po ktorých ste vošli. Postavte sa na schod číslo 1, 2, 3. Ste vďační za túto cestu, ale aj za tieto posilňujúce vlastnosti. 4, 5, 6. Tešíte sa na deň, ktorý máte stráviť, alebo tešíte sa na noc, že si konečne oddychnete po ťažkom dni a zajtra budete mať plno síl. 6, 7, 8, 9. A ešte neotvárajte oči, ale keď poviem 10, môžete otvoriť oči a vtedy budete cítiť tú energiu a to cvičenie, ktoré sme si teraz spravili, na ňo počas dňa alebo počas noci už vôbec nemusíte myslieť. Verte tomu, že tá časť vašeho tela, ktorá je zodpovedná za regeneráciu vašeho tela, bude podvedome na tie vlastnosti myslieť a už ich máte vnútri sebe, vo svojich bunkách. 10. Môžete otvoriť oči. Výborne. Takže toto bolo cvičenie na rýchlu regeneráciu vašej mysle. Na zlepšenie pozitívneho myslenia. Verím, že ak budete toto cvičenie robiť denne, alebo stačí raz do týždňa, váš život sa v priebehu 2-3 mesiacov zmení a budete vidieť